10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ideme, pravá 1, vidíš vľavú 2, za ňou 50 po retardér. Retardér buď nemal byť, ľavá, pravá, ľavá, sorry, pravá, ľavá, pravá, 200, ľavá 1, 2, 3 pri trojke reš, ľavá 1, 2, 3 pri trojke reš, za nimi bude 100 rovno, 100 rovno, pravá 1 a za ňou 20, hneď bacha, pravá 1, 6, pravá 1, pravá 1, 6, za ňou ľavá 1, wow, ľavá 1, 50, pravá 2 krátka, 20, ľavá 3 reš, 50, ľavá 2, drž vpravo, ľavá 3, 20, bacha, šoto, ľavá 4, ľavá 3, ľavá 3 a bude šoto, ľavá 4, odbočujeme ľavá 4, pravá 4 cez šoto, ľavá 2, pravá 2 a potom bacha, brzdíme do pravej 4, brzdíme do pravej 4 a ľavá 4 asfalt, pekne, ľavá 4 asfalt, 50, ľavá 2 reš, už vidíš ľavú 2 režiu, 50, pravá 3, 20, pravá 1, pravá 3, 20, pravá 1, ľavá 3, ľavá 4, pardon, dobre. Ľavá 4, 50, ľavá 1 reš, bude pravá 2 dlhá na horizonte, za ňou pravá 2, za ňou pravá 2, ľavá 1, 100, 100 a potom bacha, pravá 3, bacha, pravá 3, potom 50 rovno a bacha, ľava 4, šoto, bacha, ľava 4, šoto, pravá 6, retarder zľava, retarder zľava, ľava 5, 100, ľava 1, 100, bude ľava 1, ľava 1 a potom 50 cez pravú 1, vidíš pravú 1, ľava vidím, bude pravá 2, 20, ľava 2, 50, ľava 2, za ňou 20 a pravá 3, bacha, retarder, pravá, ľava. Za pravou 3 bude retarder, pravá, ľava. Môžeš a retarder. Pravá, ľava. Pravá 6 na šotolinu. Ľava 4 asfalt. 20, ľava 2. 20, pravá 2. Za ňou 20 rovno a bude ľavá 2, potom pravá 3, bacha, uťahuje, pravá 3, bacha, uťahuje, 20, pravá 2, 3, rozjebané, ľavá 4, vidíš ľavú 4, za ňou 50 rovno, pravá 3, bude pravá 3, pri červenom pravá 3, ľavá 3, bude ľavá 3, bordel, brzda, retarder, retarder, ľavá, pravá, ľavá. Ľava, pravá, ľava, pravá, 50 rovno, pravá 1, 20 rovno, 50 rovno, pravá 1, 20 rovno, ľava 2, 100 full cieľ, soda. Paráda, brzdíme.